toho, že ten mozog šalie, keď náhodou nedostane sacharidy. V tom týždni alebo dvoch to nebolo také badateľné, ale teraz cítim, že ten spánok je lepší. Takže najprv spoznať seba, spoznať svoje telo, spoznať svoju mysel. Čaukyček. Teraz haslo svetlo, že už som mal nahraných 22 začiatkov, tak nahrám 23. začiatok. Takže ťa vítam pri videu konečne. Trvalo to trochu dlhšie, lebo som dosť busy momentálne, takže nemám toľko času to točiť, ani strihať, ani si nejak písať skripty k tomu, ani nič, ale teraz sa mi to podarilo, našiel som si čas. A o čom bude toto video, sú také 3 alebo 4 podstatné témy. Prvá je taká, čo je asi veľa ľudí zvedavých, alebo no teda veľa tí, čo nejak sledujete tú cestu, tak je zmeny, ktoré sa udiali mne počas tej stravy, potom mesiaci tej stravy. Druhá je také tipy, také hacky, cestičky v tej strave, také vylepšováky. A to najpodstatnejšie asi je, že ako nezísť z tej cesty alebo z tej stravy, hlavne keď sa snažíš s tým schudnúť alebo tak, lebo je veľmi jednoduché z toho proste zbočiť a môže sa ti stať ľahko, že sa vrátiš naspäť tam, kde si bol na začiatku a podľa mňa to presne nechceš, že toto a nakoniec také nejaké moje plány, alebo jak by som to opísal. Je to vlastne už mesiac, alebo asi aj viac jak mesiac, a keď to vydám, tak to bude určite už viac jak mesiac. Takže čo sa zmenilo? Určite každého, kto to bude pozerať, zaujíma, že koľko som schudol a presne to ti poviem až za chvíľku, aby si to pozeral. Takže prvá vec bude asi taký menší pocit takej fyzickej záťaže nejakej, myslená ako kĺby a celkovo taká fyzická zdatnosť, mám pocit, že je lepšia. To telo lepšie začalo tú energiu asi z tých tukov hlavne spracovávať a fungovať s ňou. Takže ten výkon je keby dlhší. Je to jednoducho lepšie a cítim sa výkonnejšie po fyzickej stránke. Na to nadväzuje rovno aj psychická stránka. Potom mesiaci toho detoxu od cukru a od toho, že ten mozog šalie, keď náhodou nedostane sacharidy, tak mám čistejšiu mysel a vzhľadom na to, že som mal prednedávnom alebo stále mám také trochu psychicky náročnejšie obdobie, tak si myslím, že tá strava má strašne veľký vplyv na to, že to zvládam viac menej veľmi dobre, alebo nemal som nejaký úplný breakdown, alebo tak, takže v tomto to je určite super. Ďalšia vec je určite lepší spánok. Ten sa zlepšil, po tom týždni alebo dvoch to nebolo také badateľné, ale teraz cítim, že ten spánok je lepší, není prerušovaný. Samozrejme, keď sa naješ pol hodinu predtým, ak ideš spať, tak to nebude dobre nikdy a jedno na akej si strave, ale všeobecne asi ten spánok je príjemnejší, lepšie sa mi zaspáva, lepšie sa mi stáva, zaspím hneď, nerozmýšľam nad vecami. Pomáha aj to, že telefón nepoužívam pre spanie a tieto všetky veci, to je jasné, že to nie len na tej strave, ale má to podľa mňa vplyv, alebo minimálne na mňa to má vplyv, že to pociťujem, takže to je asi taká ďalšia vec. Mimo toho, čo sa mi udialo, není to asi, že zmena, ale potešilo ma to, že mi napísala jedna baba, taká moja kamarátka z detstva, a ona dosť aktívne aj cvičila a robila aj akože rôzne športy a stala sa aj dostala nejakú chorobu, alebo sa jej tak nejak objavila. Niečo s trávením, zažívaním, žalúdok, čreva, niečo na ten štýl a tiež, že prešla vlastne na karnivor a pomohlo jej to, lebo schudla povedzme 15 kg a že sa niečo pomaly vracia naspäť. Takže to ma potešilo. A posledná vec, na čo sa určite všetci tešia, tak to je, že koľko som schudol. Budem vychádzať z toho, jak som sa vážil pred karnivorom, lebo na začiatku som sa nevážil. A to bolo nejakých zhruba 118. A dneska, keď som sa vážil takisto, že na lačno a vlastne iba v spodnom prádle, tak som mal 109,5, takže zhruba za ten mesiac, keď to dám jak celok, tak je to nejakých 8-9 kg. Nebudem to rátať úplne tak celé, lebo je tam dosť cukru, je tam dosť vody a všetky tieto veci okolo. Ale povedzme, že nejakých 5-6 určite, čo je super za mesiac. Je to asi najzdravšie chudnutie od tých 4-5 kg, povedzme, takže to sa teším. Trocha preskočím, ale plánujem na karnivore ostať asi aj dlhšie tým pádom a určite by som rád išiel na 100 a ideálne pod 100, takže uvidíme.
Tak toto boli asi také najväčšie zmeny, čo som pocítil nejak. Tie klby a tak a tá fyzická stránka bude určite aj tou stratou hmotnosti. Je to celkom prirodzené. Keď nosíš na kloboch, na nohách, na kolenách na skoro 120 kg, tak ďakujem pekne. Nie je to vôbec ideálne. Ale toto sú vlastne tie zmeny, také základné. Čo bude ďalej uvidíme. Budem to priebežne nejak monitorovať. A vlastne, čo som zabudol, čo je úplne podstatné a najpodstatnejšie z tých zmien, tak niekedy začiatkom mesiaca, teda začiatkom marca, v rozmedzi 1. až neviem, 10. by som rád išiel na krvné testy a tie, neviem, buď to hodím na Instagram, alebo spravím nejaké také krátke video o tom, kde si tam zmerať presne tieto veci, cholesterol, cukor v krvi a ďalšie rôzne substancie nachádzajúce sa v ľudskom tele. Takže to bude dosť dôležité. Čo som sa naučil, čo som spozoroval, objavil a čo mi vyhovuje hlavne v tej strave. Prvá vec, že som zaradil do stravy viacej syrov, viacej vajec. Není to úplne must have v tej strave, dá sa byť iba na tom mese. Mne to vyhovuje, lebo je to rozmanitejšie a vieš čo rôzne kombinovať, vieš nachystať viacej receptov. Určite chcem nejakých viacej vyskúšať. Napríklad, čo sa mi veľmi páči, tak je jedna slečná pani madam, neviem odkiaľ, a ona robí dosť týchto buď keto alebo carnivore receptov. Neviem, jak sa volá vôbec. Možno to hodím kde dole, ja neviem. A ona robila vlastne také, že carnivore bread z bielok, ale pridáva tam napríklad také veci, ako sú sušené bielka a neviem, čo to dá zohnať. Skúsim to pozrieť, skúsim to spraviť. Keby áno, možno z toho spravím nejaké také krátke shortko alebo čo. Ďalšia vec, ktorú som zistil, že tuky sú naozaj podstatné v tejto strave, lebo bez nich nebudeš mať energiu. Keď si dáš na večeru kuracie a vajíčka, ti to moc nepomôže. Takže určite aj za mňa, aj asi všeobecne, aj hociaký iný kanál, keď som videl, tak treba jesť dosť tukov. Ale tých tukov, tuhých tukov, tukov v mese, tukov vo vajci, tukov v syre, lebo keď si dáš veľa mastí alebo nejaké takéto tekuté formy, tak ako by som to povedal, tak jemne preženie ťa jednoducho. Nie je to príjemné. Čiže tuky áno, ale určite asi viacej tých tuhých tukov, jak tých tekutých. Lebo sa mi stávalo, že keď som tým, že ja vlastne jedávam 22 plus 2 väčšinou, občas niečo snakujem cez deň, tak keď som si dal na tú večeru, na to jediné jedlo v dni niečo, čo nebolo dostatočne tučné, tak ten druhý deň bol strašne slabo energetický. Dalo sa to prežiť, ale na čo sa trápiť, keď nemusíš. Ďalšia vec, čo nadväzuje, a to som v podstate aj teraz povedal, čo som si odpozoroval, že keď sa dobre naješ raz v tom dni, že tam budeš mať dosť bielkovín a dosť tukov, tak úplne v pohode. Na 24 až 48 hodín si úplne v poriadku, nepotrebuješ jesť a tú energiu máš, takže kľudne. Jako, jasné, každému, jak to vyhovuje, keď chceš jesť 3 krát do dňa, jesť 3 krát do dňa, je to úplne OK. Neobmedzuj sa, nepočítaj si, keď si hladný, najedz sa, keď už si najedený, neprejedaj sa zbytočne. Proste jedz, pokiaľ si plný a to je celé. Keď ti to stačí raz za deň, jedz raz za deň, keď to potrebuješ 5 krát, jedz 5 krát, to je celé. Ďalšia vec, že som zapojil viacej rýb do tej stravy, ale zase nejak extrémne, není sme na Stredomorí, v Stredomorí, chápeš, není sme pri mori, takže tých rýb moc kvalitných nezženieš, keď nemáš na účte tak 222 000 eur, ale jedám viacej určite napríklad trešťu pečeň, dosť často jedávam, tu si kupujem tuňáka, takého v tej vlastnej šťave soleného, to mám skôr taký snack, by som možno povedal, že keď cítim nejaký hlad alebo potrebujem tak rýchlejšiu energiu, tak si dám tuňáka, není v ňom moc tukov, ale je to fajn na zaplnenie a, a potom také tie udenáče a podobne, to je úplne OK, je to super. Keď máš peniaze a možnosť si kupovať kvalitné ryby, jedz ryby, je v nich, to som hovoril už minule, je v nich dosť omega 3, alebo by malo byť, niekedy bývalo, snáď stále je a to určite potrebuješ. A ak náhodou, jak ja, si 20 000 hodín v dni na nohách a potrebuješ viacej minerálov, tak ja odporúčam piť minerálky, minerálne vody. Ja si dozidem teraz sulinku, lebo stojí nič. Keď si pozrieš tie nutričné, čo sú tam napísané, tak je tam
Na to, že to stojí do eura, je tam dosť minerálnych látok, takže toto odporúčam. A celkovo je to asi taká dobrá suplementácia, že nemusíš si kúpovať tabletky, kúpiš si proste minerálku, kúp si 2 kartóny, vidíte to, ja neviem, 12 eur, vypijú denne, vypil si vlastne liter a pol vody a ešte si aj doplnil minerálne látky, takže bomba za mňa. Keby náhodou mi Sulinka chce napísať pre mojich 14 subscriberov, vôbec sa tomu nebránim, som tam určite otvorený, rád si ju dám kľudne aj vytetovať. Dáš mi aj medzičasom, že si pofajčím. A teraz nakoniec, asi to bude také rýchlejšie video, ale teraz sa najpodstatnejšia časť, pre mňa najpodstatnejšia, čo vlastne robiť, aby si nezišiel z tej cesty už keď sa na ňu dáš a zvolíš si, že budeš mať teda nejakú stravu a to je úplne jedno, či to bude karnivor alebo hociaká, tak ako predísť tomu, alebo eliminovať čo najviac to, že sa vrátiš do toho pôvodného. A o tom moc ľudí nehovorí na internete alebo hlavne na sociálnych sieťach, lebo všetci ti hovoria také tie motivačné reči, vieš, že mal by si toto, aby si bol zdravý a tak, len to, že zídeš z tej cesty, je prirodzené a stane sa to. Pravdepodobne sa to stane. Ide najviac o to, že na tú cestu alebo na tú stravu by si mal ísť postupne a mal by si sa snažiť sa tam dostať takými malými krôčkami. Ja viem, že ono to je také klišé a strašne veľa ľudí hovorí, že treba všetko robiť pomaly a tak a potrebuje to čas, ale bohužiaľ pre vás, aj pre mňa je to pravda, musíš ísť na to postupne. Keď si hrotič jak ja, nemusíš, ale je dosť možné, že sa ti stane to, čo mne, veľakrát, že vydržíš mesiac, 2, 3 a potom sa vrátiš naspäť pribereš a všetko ide úplne do starých kolejí a možno aj horšie. Taká prvá rada je ísť postupne do tej stravy. Povedzme, áno, normálne sa stravuješ, chceš ísť do karnivoru, tak si začneš pomaly vyrazovať tie rastlinné veci, hej, presne, že určite v prvom rade presne, že z margaríny a vegánske síry a tieto veci, nezmysly úplne brutálne, extrémne spracované a vydávané a chemicky zlučované a laboratórne testované, to daj úplne prvé preč, to aj tak nepotrebuješ, to ti chýbať nebude a potom postupne začni vyrazovať, vieš, napríklad ješ toľko a toľko sladkého, začni dávať sladké preč. Vieš, začne jesť namiesto sladkého, povedzme ovocie. Tiež je to v podstate rýchly cukor a rýchla energia. Tak môžeš nájsť čokolády, môžeš nájsť kinderka, môžeš nájsť torty, punčáky, daj to preč. Potom postupne, vieš, môžeš začať vyraďovať aj to ovocie, zeleninu. A takto sa to nabaluje a dostaneš sa hypoteticky za nejaký čas na tú čisto mesovú alebo teda čisto živočíšnu stravu, ale s tým, že to telo si už na to pripravilo. A hlavne tú myseľ si už na to pripravil. Lebo OK, super, dneska všetko vyradíš a začneš jesť karnivor. OK. Čo sa pravdepodobne ale stane, že za mesiac sa tak uvedomíš a povieš si, že chýba mi šalát, alebo chýba mi, ja neviem, dal by som si nejakú čokoládu, tyčinku. A už si presne tam, kde nechceš byť a si v bode, že buď si to nedáš, alebo si to dáš. A tu nastáva najväčší problém. Lebo není problém to, že si to dáš. Ideálne sa tomu vyvarovať, ale potom, keď si to dáš, prichádza takéto hanenie samého seba a obviňovanie sa a už sklzíš zase do toho, že po psychickej stránke áno, zlyhal som a tak ďalej a nezvládol som to a už sa dostávaš do takého kolobehu, takého cyklu, kedy to prestaneš úplne zvládať a vrátiš sa naspäť. A tomuto treba predísť. V prvom rade tým, čo som teraz hovoril, že treba na to ísť postupne, netreba do všetkého skákať po hlave, lebo nemá to väčšinou zmysel. A druhá vec, čo je taká podstatná, a to bude asi aj ďalšie video, také dlhšie, čo by som chcel rozobrať, tak to je nejaké sebavedomie, nejaká motivácia a nejaké zlyhania. A ide o to, že tým pojmom sebavedomie, ja nehovorím o nejakom teraz egu, alebo že či na to máš, nemáš. Hovorím o tom sebavedomí, teda položíš to sebavedomie na vedomie, vedenie, poznať sám seba. To je strašne dôležité, že musíš najprv sám seba spoznať a počúvať svoje telo a naučiť sa rozoznávať, že OK, teraz som hladný a áno, teraz mám stres, tak si dám čokoládu. Alebo áno, teraz, ja neviem, som unavený, to som sa vyspal, tak čo spravím? Dám si ráno kávu, dám si do nej sirup karamelový a šupnem si k tomu kolu. To tak proste nemôže byť, alebo nemalo by to tak byť.
Robievam to aj ja, alebo robieval som to aj ja. Dúfam, že sa k tomu nedostanem už naspäť. A tomuto teda treba predchádzať. Spoznať sám seba, to je strašne dôležité, lebo ľudia, a hlavne v dnešnej dobe, tým, že tá pozornosť je tak strašne upriamovaná na všetky sociálne siete a všetci ti ukazujú nejaký obraz krásy, nejaký obraz ideálneho stravovania a ukazujú ti vlastne, že buď to, alebo to. A keď toto, tak si zlé, keď toto a naopak. Ďalšia vec, že tá doba je extrémne nastavená tak, že všetci sú v strese a otvoríš si internet a toto sa stalo zle, tam sa stalo zle, tento spravil zle, hen taký politik, voľby a tak ďalej. Zbytočné. Ono je dobre sa tomu vystrihať. Mne sa to nejak podarilo tak omylom nechcene, ale na sociálnych sieťach trávim veľmi málo času teraz, lebo jednak nemám čas na to a jednak som zistil, že vlastne OK, že sleduješ tú situáciu, čo sa deje, ale na čo? Vieš, že zbytočne nad tým rozmýšľaš a ten čas môžeš venovať sebe a môžeš venovať presne tomuto spoznaniu samého seba. A to je strašne dôležité. A je to dôležité hlavne pri takýchto veciach, je strava. Ak už aj náhodou sa dostaneš do bodu, že zlyháš, proste pochybíš, naješ sa niečo iného, porušíš stravu, OK, v poriadku, kľud. Najeď sa, keď máš fakt chuť na niečo, ja neviem, sladké, daj si to, kľudne. Ideálne s nejakou mierou, ideálne nejak to nahradiť niečím, ne úplne až takým, čo ťa rozbije, ale zjedz si to kľudne, nevyčítaj si to. Netreba si nadávať, že zlyhal si a si slabý a zase ne vôbec. To vôbec netreba. Treba dať si to, dopraviť si to, nech ten mozog je spokojný povedzme a potom začať rozmýšľať, že prečo vlastne. Vieš, že prečo som si musel dať po mesiaci, po dvoch, keď mi to vyhovovalo, táto strava, tak prečo zrazu som si musel dať čokoládu, alebo prečo som mal chuť na sladké. Vieš, nepotrebuješ to 2 mesiace, tak nejaký dôvod to má. A podstatné je to nie sa obviniť, nie si nadávať, podstatné je zastaviť sa a porozmýšľať, že odkiaľ to prišlo a prečo si mal tú potrebu a prečo si mal tú tendenciu jesť to sladké. Alebo vieš, že prečo si mal tendenciu, ja neviem, dať si kolu a tieto veci. Príklad prakticky, aby som ho nemudroval, pred pár dňami, ja neviem, včera, prevčerom niekedy tak, som mal toto isté. Mal som extrémnu chuť na sladké, na cukor a no ja som bol na nervy a najprv som mal presne tú prvú myšlienku, že nemôžeš si to dať a zlyháš a vôbec. Čo som spravil bolo, kúpil som si plnotučný tvaroh, nejaký 4 niečo percentný, alebo neviem, jak to je označené asi, no tak. No každopádne plnotučný tvaroh, taký čo bol najtučnejší. A teraz som rozmýšľal, vieš, dám si nejaký nezmysel, ne. Zobral som si tvaroh, čo je v pohode v karnivore a zobral som si mrazené jahody, 2-3 jahody, nakrájal ich na malé kúsky, hodil to do toho tvarohu, zobral malinkú lyžičku medu, prebehol to, posypal to, alebo teda polial to, premiešal a zjedol to. Bolo to super, normálne mi to potešilo a potom zastavil a rozmýšľal som, prečo? Prečo teraz? Vieš, že mesiac som na tej strave úplne v poriadku, nechýba mi vôbec cukry a tieto veci, tak prečo teraz? A už som si začal uvedomať spätne, že aha, ok, je nejaká náročnejšia situácia, si vyťažený momentálne, máš toho veľa, rozmýšľaš nad veľa vecami a už to tak išlo vieš postupne a som si povedal, že ok, v poriadku, preto to sa to stalo, do budúcna sa tomu vyvarujem, ale keď náhodou by prišla takáto vec, ja vôbec nebudem zúfať, ja ti nebudem hovoriť, že asi zlý, lebo si dal oxaláty. Jasné, v nadmernom množstve, zbytočne. Ale tak dal si, OK, je to v poriadku, keď to spravíš raz za mesiac, za 2, je to úplne OK. Hlavné je, aby si nepovedal, že a však dal som si to aj včera, tak no tak si dám, ja neviem, tie jahody. A však, tak môžem si dať aj ten med. Lebo už z tohto to ide potom postupne strašne jednoducho. Od medu prejdeš k cukru, odtade prejdeš zase k čokoláde, odtade k gukoláčom, však si dal taký, tak si dáš iba hen taký ráv. Potom si dáš iba vegánsky, zrazu si dáš iba normálny, a vieš, a takto sa to potom nabaluje a vlastne za 2 mesiace zistíš, že aha, super, schudol som, ja neviem, 6-7 kg a vlastne prešli 2 mesiace, pribral som naspäť 8, budeš sa obviňovať a ten psychický stav je zase horší, jak bol a je to taký kolobek zbytočný. Takže vždy zastav sa, spoznaj sa čo najviac, stráv so sebou čas a keď ho nedokážeš sebou stráviť, choď, navštív psychológa, navštív terapeuta, porozprávaj sa s kamarátmi, lebo to je problém ľudí, že ľudia so sebou nedokážu tráviť čas. Nedokážu sa postaviť tým svojim démonom a to by si mal dokázať.
To je prvé, vieš, že keď nedokážeš toto, nebudeš nikdy vedieť normálne držať stravu, nebudeš nikdy vedieť normálne fungovať, mať nejaké ciele, nejaké, vieš, že nebudeš mať nikdy to presne to sebavedomie. Takže najprv spoznať seba, spoznať svoje telo, spoznať svoju mysel a potom sa dávať do takýchto plánov rôznych alebo na takéto rôzne stravy a podobne. Jo? To by bolo asi všetko z tejto témy. Rád by som možno rozobral takú nadlhšie, spravil také obsiahlejšie video na tému sebavedomie, na tému zlyhanie a prepojil to možno aj nejak s tou stravou, lebo je to podľa mňa vec, ktorá moc nie je rozoberaná v takom tom mainstreame, v takom tom populárnom v tých social medias, lebo každý do teba rád hustí, čo máš robiť všetko správne, ale nikto ti nepovie, že ty pravdepodobne aj zlyháš a od toho všetci potom ruky preč, že Ježiš, ja som ti povedal aj na to a ty si to nedodržal a to by tak nemalo byť. Takže rád by som prebral aj toto a to by bolo asi na dlhšie, bolo by to dlhšie video, bolo by to video iba s touto témou a keby ťa to zaujímalo, napíš to do komentu, určite ma to poteší. Alebo aj keby máš nejakú inú tému, čo ťa zaujíma, tak kľudne napíš mi do komentu na Instagrame a, a určite rád spravím nejaké video. Dúfam, že budeme už viacej času, snáď sa mi to podarí a budem vydávať častejšie. Ale to neviem slúbiť, takže snáď, hypoteticky, možno dúfam. To by bolo všetko na toto video. Teším sa, keď si to pozeral do konca. Určite ma to poteší, budem rád. Poteší ma srdiečko, komentár, like, všetky tieto veci, hlavne subscribe ma potešia. A, a to je všetko. Takže dám vedieť, keď si dám spraviť koronné testy, alebo keď sa niečo zmení. A zatiaľ. Ale ne.